Máte čas zastaviť sa a prečítať obľúbenú knihu. Možno sa vám to podarí v Bratislavskom V-klube na recitačných večeroch. Na jednom sme sa boli pozrieť aj s kamerou. Prezentovala sa kniha spisovateľky Gabriely Izakovičovej z Pústovej Talita Kum. Nechýbali známe mená ako Hilda Michalíková či herec Ján Galovič. Koncom septembra sa uskutočnil poetický večer z tvorby Gabriely z Pústovej Izakovičovej. Konal sa v Národnom osvetovom centre v Bratislave. Vďaka Igorovi Bázlikovi malo to svoju dušu. Ten Chopin tomu dodáva, ja milujem Chopina, strašne banálne slovo, milujem Chopina, ale myslím si, že sa to k tomu aj istým spôsobom hodilo. Pásmo Talita Kum, Dievča vstane, 14. zbierkou poézie Gabriely z Pustovej Izakovičovej. Vo svojej meditačnej poézii nadväzuje na dávnych básnikov, pre ktorých bola poézia modlitbou. Zbierka obsahuje intímny rozhovor so stvoriteľom o Božom zľutovaní, milosrdenstve, láske a vernosti. Zároveň je výpoveď o vnútornom svete ženy. Zbierka je vlastne meditácia na duchovné cvičenia jezuitské. Vznikala pol roka, ale je to vlastne jediná báseň, ktorá je rozčlenená na určité úseky myšlienkové, ale v podstate tá línia myšlienok je celistva. Tento spôsob poézie sa volá pásmo. Poetický večer pripravili Hilda Michalíková a Jana Liptáková. Medzi účinkujúcimi nechýbala Monika Horvátová, Ľubica Mackovičová a herec Ján Galovič. Čo je silnejšie než smrť? Cez bolesť čistíš zrno zľutovania. Cúdiš ho vo mne. Tie témy sú tak výsostne mužsko-ženské a žensko-mužské, že som im veľmi dobre rozumel. Keďže je to autorka, ktorá svoje hodnoty stavia na pokore, na viere, na rodine, na láske, na obetavosti, veľkorysosti a všetkým, čo s tým súvisí, teda s tými peripetiami okolo toho. A ja mám možno nejaké podobné životné ako hodnoty zakotvené, tak si vravím, že bolo úplne jedno, že som niekedy použil sloveso v ženskom rode. Ja keď som dostala tieto texty do ruky, tak som si ich prečítala ako mladý človek, súčasnú tvorbu. To znamená, že veľmi je v tom cítiť tú súčasnosť v rámci toho textu aj skladania vlastne akoby tých veršov. Gabriela Spustová Izakovičová je slovenská spisovateľka, poetka, redaktorka, pedagogička a členka Združenia katolíckych žurnalistov. Vo svojej spisovateľskej kariére sa venovala najmä poézii a próze pre deti aj dospelých. Publikovala množstvo článkov v časopisoch a na blogoch. Veríme, že táto zbierka bude motiváciou a inšpiráciou pre súčasného človeka. Pre Západoslovenskú televíziu Veronika Dolinská.